Ja, ich schätze es so, ich hole. Aber wer ist das da? Stále sa potvrdzuje pravda, ktorá splnila sa niekoľkokrát. Stratila podstatu a šašom myslel, že je tu král. Autotum do hlasu, povahu, premenu, jak smrad. Hovorím sám pre seba, toto sa mi nemôže stať. Tak teraz... Servus, ja som Hel s jedným L ako Lukáš a sleduješ môj videorozhovor na videoklip Tu dole, ktorý točil Randy Cole. Tu dole je v podstate taká reakcia na takých kvázi pseudoreperov, ktorí si založia na tom, že si robia sliské promá na pesničkách, ktoré sú úplne plytké a nemajú nič spoločné s rapom, akože chlapci prestali rapovať a teraz si robia práve takéto promo napríklad na zalúbených pesničkách, čo je síce fajn, nevravím, že ja som niekedy také nespravil, ale je rozdiel, keď to venujem dotyčnej osobe a je rozdiel, keď spravím 10 trackov len preto, lebo dievčatá na YouTube hovoria, aký sú citliví. Nápad na klip, bolo to v podstate spontánne, my sme to robili počas napríklad jedného mesiaca a vždy nás napadlo niečo iné. A chceli sme to robiť klasicky, teda keďže sa to volá Tu dole, tak sme chceli spraviť taký uličný klip, teda niekde medzi garážami, ako to bolo v tom intre. Neverí, počúvam, že kde ste vy? Rapperi, čo píšu pre mňa, píšu teraz pre deti. Nerobím formu, takže neletím a svegeri. Čumia ako na Krista pri poslednej večeri. Raz, dva, tri, všetko som zaplatil a teraz nosím veci povratovi na straty. V klipe som spolupracoval s Randym Tobom. Naskytla sa nám možnosť spolupracovať s Mystic Show, čo bola veľká halu za experiment zároveň, sme si najprv mysleli, že teda to bude také, možno to ľudia zoberú, nezoberú, ale nakoniec ja som veľmi spokojný s ich prácou, takisto s mojou prácou a s prácou beatmakera, Bigpo, to tiež zdravím, a takisto aj s Mystic Show, takže myslím, že to vypálilo celkom dobre. Boli strašne nápomocní a myslím, že tomuto klipu aj dodali nejaký ten šmrnc, lebo nepamätám si, že by si to tu niekto dovolil, alebo ani si to dovolil. Tak najlepšie to posúdia ľudia, takže si to chodte pozrieť, idem rád. Tento track som spravil kvôli tomu sám, vlastne je to solo práve preto, že už ma to dlhšiu dobu ťaží, keď sledujem scénu. S Vlaskom som sa o tom bavil, jemu to prišlo ako dobrý nápad, ale nechal to na mňa. Myslím, že aj on sa niekedy vyjadrí, ale mne to už nedalo, takže som to spravil. Text vznikal na základe reakcií z tej malej scény, len túto z okolia, alebo z tej väčšej, že ja mám z toho pocit, že reperi, keď napíšu text, tak sú schopní zmeniť svoj názor za mesiac a chytať trendy. Tak nie som originál, jak vy všetci, aj keď vy všetci ste jeden, takže príjme taký originál, jebem. Na porovnanie prepas medzi nami stále rastie, chápem, pri zemi je ťažšie, možno hore je to krajšie, ja viem, každý chce ísť vyššie, je to normálne, no píš. V spolupráci s Mystic Show, teda boli tam 4 ľudia a z nich jedno dievča teda ma malovalo, tak aby v tých UV svetlách vyznelo a svietilo. A kvôli jednej časti tracku sme ju teda donútili namalovať mi nariť srdiečko, z čoho nebola moc nadšená. A to vlastne týmto ju pozdravujem, že sa vlastne do toho vložila. Ale každopádne sa chcem strašne poďakovať teda chalanom z Mystic Show, odvedli dobrú robotu, takže díky moc. Samozrejme aj Randymu, ktorý to video postrial tak, že klobúk dole už taká úroveň, že ide ti karty. Aj keď toto bol môj prvý solo videoklip, ja stále pracujem s Vasom v skupine Vasa a Hell. A vlastne týmto chcem aj spraviť také menšie promo na náš mixtape, ktorý sa bude volať To je všetko s otáznikom, ktorý nechceme dávať tomu nejaký extra dátum, teda že vyjde to za mesiac, lebo nikdy nevieme, ako to vlastne dopadne. Takže pripravujeme a bude to, určite to bude. My nemáme presný plán, kedy to má vyjsť, lebo veľakrát aspoň my nemáme zabezpečené žiadne štúdio ani nič, riešime to, ale je to veľmi neisté zatiaľ, takže nevieme, kedy to vyjde. Že sú jedince, čo žijú príbeh rozprávkové ríše, tak si myslíte ďalej, že čo viete, pravda, veď teraz je to super, možno bude aj zajtra. A čo ja? Pýta sa, či mi ide karta, mám lacný headset, aby som to mohol nahrať. A toto je pravda, nič viac než pravda, nie som osvietený diskoreper, žiadna šanca. Máte texty o láske, tak tu je veľká sranda, na takých ako vy zarába sfermo panka. Pre mňa ten rap má práve takú váhu, že je využiteľný v tom reálnom živote bez toho, aby teraz som sa podkýnal na nejakých banálnych veciach. Napríklad si vezmi situáciu, že reper ti tlačí do hlavy nejaký mladý chlapec v mojom veku, že musíš si veriť a
potom príde na to, že o mesiac ho vidíš úplne niekde uplakaného v rohu, len tam v kúte, že je úplne nešťastný, čiže on len používa populárny názor, ktorý v dnešnej dobe letí. Dneska ľudia veľmi radi počúvajú to, že pozitívne myslenie. Sám som to v istú dobu praktikoval, ale v reálnom živote to tak nefunguje. My to musíme pretaviť bez toho, aby sme vlastne o tom rozprávali. Dostal som aj taký názor teraz, že i keď to, čo hovorím, je pravda, takže idem strašne proti prúdu, proti mainstreamu, čo je podľa mňa ani nie je kritika, ale ocenenie, pretože dneska, keď sa niekto postaví za správnu vec, aspoň ja si myslím, že to je správna vec, akože za pravdu, povedať veci, ako sa majú, tak za to nevidí nič zlé, a keď sa to niekomu zdá príliš silné, alebo sa s tým nevie stotožniť, tak je to zase jeho vec. Vznikajú super veci, počúvam oveľa viac akože našu slovenskú scénu momentálne, pretože ja mám pocit, že niektorí si fakt tak prebudili, že rozbijajú tie hlúposti v repe, také defekty, a robia fakt kvalitné veci. Zase na druhej strane vznikajú úplná odroda takých reperov, ktorí mňa budú presviečať o tom, že ja neviem, čo robím, hej, takže to časom sa vyostri a uvidíme, kto skočí. Kahamba, ja nemám problém ukázať, či som neni populárny plus kus čuráka. Zhrniem ti to do vety a poviem, čo chcem ukázať. Nebuď herec, lebo pravda zabila aj Judáša. O čo to ide, ty sám to nevieš, poviem ti zloba, už sa prebe. Reper, ktorý skilly má, rovnaké ako v piatej triede. Neviem, či chápiš, keď nie tápiš tme a je to mega zlé. Za vaše činy mám ich piči, nedám žiadne peniaze. Tento rok je náš. Tak to ešte zváš. To ešte zváš. Chcel by som pozdraviť všetkých, ktorí dali tomuto klipu šancu a mali otvorenú hlavu a snažili sa to pochopiť, a tí, ktorí to pochopili, tak pozdravujem a veľké díky za pozitívne komentáre od ľudí, o ktorých by som tu vôbec ani nečakal. Takže díky moc. Špeciálne chcem pozdraviť Mikpa, môjho kamaráta zo strednej, Randyho Colda a Mystic Show, čiže díky moc za spoluprácu a verím, že to ešte niekde sa dostane.